Vítam všetkých pri ďalšej recenzii z Vatikánskeho filmového listu. Dneska sa pozrieme na film s názvom Život je krásny, It's a Wonderful Life od Franka Capru s Jamesom Stewartom v hlavnej úlohe. Príbeh sleduje jedno mestečko, ktoré vlastne na začiatku počujeme, ako sa modlí niekoľko hlasov z tohto mestečka a postupne sa dozvedáme, že za koho sa vlastne modlia. A sledujeme príbeh našeho hlavného hrdinu a jeho, by som povedal, životný príbeh, ako vlastne začal, čo sa mu stalo, keď bol mladší a následný jeho vývoj a potom neskôr v deji sa dostávame do tohto konkrétneho bodu. Film je veľká klasika, je to, mám pocit, 21. najlepší film na IMDb, bol nominovaný na 5 Oscarov, v tomto Vatikánskom filmovom liste je zahrnutý pod kategóriou hodnoty a takisto film dal aj do svojej top 5 či top 4 momentálny pápež Leo XIV, keď sa ho spýtali na 4 jeho najobľúbenejšie filmy, tak spomenul tento jeden. A mne bol tento film prezentovaný ako veľká vianočná klasika, tak dám trošku ako moju backstory s týmto filmom, pretože ja som si prvýkrát skúsil s mojou rodinou zapnúť tento film na Vianoce, akoby minulý rok. A boli sme takí všelijakí z toho, nepôsobilo to tak úplne vianočne a hej, ono je to vianočný film až za tou druhou polovicou celého toho filmu, tam nám to niekde začalo sekať, tak sme to vypli a zapli sme si niečo iné. A musím povedať, že tvrdiť, že je to úplne vianočný film je podľa mňa ľahučko zavádzajúce. Osobne by som skôr povedal film vhodný do vianočného obdobia, viac než vyložené na štedrý večer. Ale tomu nič neuberá na jeho vysokej kvalite, pretože Život je krásny, je úžasný film. Akoby jediné, čo na filme akoby zostarlo, ja vlastne ani neviem čo, ten film zostarol, že úplne fantasticky. Možno by som povedal, že nejaké scény v tom zmysle, ako sú natočené, tak tu máme niektoré herecké expresie niektorých účinkujúcich, podľa mňa niektoré sú také, že dnes už by to pôsobilo trošku zvláštne, ale tak predsa to hranie bolo iné kedysi versus to, aké je teraz. Ale inak celý ten príbeh je veľmi akoby aktuálny, musím povedať, že krásna čierno-biela kamera, krásne zábery cez celý film, ako tie snežiace zábery a takto. Za mňa veľmi, veľmi pekné. Herecky sú super všetci, ale come on, James Stewart je úžasný, táto herecká legenda je úplne fantastický v tomto filme. Myslím si, že podal naozaj taký až uzemňujúci herecký výkon, hrá tu reálne niekoľko polôch, je veľmi presvedčivý, taký veľmi civilný v tej svojej roli a myslím si, že skvele zapadol do celého toho deja a za mňa to veľmi akože dobre funguje. Čo sa deju týka, tento film trpí na jeden problém, ktorý by som videl, že na toto doplácajú častokrát tieto najkultovejšie filmy, tieto najväčšie klasiky, že sú tak veľká inšpirácia, že ak už máte niečo odpozerané, napríklad z modernej filmografie, alebo aj neskoršej, tak by som povedal, už vás nemajú až tak čím prekvapiť. Uvediem príklad. Napríklad Psycho, ten film od Alfreda Hitchcocka z 1960. Väčšina moderných hororových divákov podľa mňa uhadne koniec filmu. Nie z dôvodu, že by ten koniec bol ľahko uhadnutelný, ale pretože už si ten koniec vypožičalo toľko filmov, že proste pravdepodobne budete vedieť, jak to končí. Pričom tuto to bolo pravdepodobne prvýkrát, alebo minimálne jeden z prvých razov. Tu sa na to odkazuje. A na toto trošičku trpí aj Život je krásny, tak by som povedal, pretože toto je ten istý ekvivalent len s vianočnými filmami. Ako ten koniec toho filmu je proste úžasný. To je jeden z najlepších záverov ever, čo som videl v histórii. Škoda, že už som videl podobné konce, ale ja viem, že je to inšpirácia z tohto filmu a že je to akoby tá message je proste len prebratá a je daný nový kabatík, keď sa to tak vezme. Ale trošku to zráža možno výsledný dojem, ako priznám sa, nechcem sa mi kvôli tomu moc ani zhadzovať hodnotenie, lebo ja viem, že je to nezmysel, ale skôr hodnotím, ako to na mňa osobne zapôsobilo. A jednoducho toľko by som k tomu povedal.
Čo sa týka nejakého hodnotenia, dal by som tak 9 až 9,5 z 10. Myslím si, že veľmi zaslúžená klasika aj ako jeden z najlepších filmov ever. Povedal by som, film veľmi odporúčam komukoľvek, kto mal kedykoľvek nejaké samovražené myšlienky, komukoľvek, kto mal nejaké myšlienky na to, že už ako vzdať, robiť dobre, tak by som povedal, alebo komukoľvek, kto má pocit, že je zbytočný, nehodnotný, alebo tak nejak, že má pocit, že len dáva a vlastne to nemá žiaden účinok alebo niečo na tento štýl. Myslím si, že ktokoľvek sa potýka alebo potýkal s týmito myšlienkami, je to veľmi vhodné sem. Znova, skontrolovať si na IMDb, že či tu není niečo pre vás potenciálne problematické, to platí vždycky. Čiže tak by som zhodnotil a teraz dám jemný spoiler akože na jednu scénu v samotnom filme. Není to úplný koniec, ale je to podľa mňa spoiler. No, v tej scéne, keď prvýkrát konfrontuje anjel strážny Jamesa Stewarta, ja som čakal na ten moment, už som čakal, kedy ide tá scéna a ja som si to predstavoval jak nejakú proste veľkú teatrálnu scénu, že proste on už si bude chcieť vziať život a proste tam dojde nejakým spôsobom, sa mu zjaví ten anjel a bude to proste taký až aura moment, ako požičam si tento výraz. A miesto toho ten záver je úplne iný, je to proste len jedno tiché, také až neúplne výrazné člupnutie do vody. Je to proste len, že to sa stane. Je to súčasť toho deja, jak keby to tam proste úplne najviac pôsobilo, jak má. A je v tom sila. Páči sa mi trochu celé toto spracovanie. Čiže tak, veľmi odporúčam. Dúfam, že sa vidíme čím skôr znova a dovidenia.